Čo? Čo? Je to kurecký valáš. Čo? Nespoužívaný lesnej zazby. Je to kurec takého ľahšieho rázu, výkosti, ale snahu robiť na tým, že to robí v lese. Ale ťahá Kubík 19, čo nám hovoril, že Kubík dreva má okolo 850 až 900 kg. A je to Kubík 19. No, na takúto váhu konia je to veľmi krásny výkon. To je koník žila, taká elektrika. Ešte má metr do cíla, ale tento lebo každý, keď by môže pokoľko skoro netrápil, aby ten kon tiež netrápil zbytočne. Takže... Ne, ja nie, tak, vymyslené, nie len nami, aby to aj na ten. Mira má to na dva konie, doma ich má 10 síce, no, mimo týchto dvoch 8. Koník sa volá Malý Tarzan, lebo má veľkého Tarzana, je to príročný valár, začína ho používať na ťažbu dreva. Minulé vyhral Podhorovci prvé miesto v ťažkom ťahu. Táto disciplína sa nazýva ťažký ťah, pretože je to taká najťažšia disciplína pre kone. No ale pre tieto kone, ktoré robia v lese, je to každodenná práca. Takto vidíte, ako to teraz, takto pracuje kone aj v lese, až to horšie. Ťahajú väčšinou drevo dole kopcom, ale neraz koníkajú drevo. Zájme, pováha. No, vidíte, druhý kôň, čo potiahlo toto drevo do cieľa, kde bude postupovať do ďalšieho kola. Je koník plemeno Kerchenon, tiež dovezený z Polska, ale nie sa to polské kone. To začali v Polsku teraz krížiť a rozmnožovať. Miro, dobre, dobre si mu dávam sa. Ďalej som pripravil 800 kg a ešte by 20, tak ťahá okolo 1000, viac ako svoju váhu ťahá do kopca. Neviem, či by človek raz takú váhu ťahal do kopca. Ja, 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 ja
Ujo fotograf. Čukni ho po pleci, prosím ťa. Kúštičko, vyššie. Môžeš prejsť. Čo máš? Ešte je tam? Dobre, ja som si chcel zjedlať. Čo, prečo? Prečo ísť? Čo či? To vlastne vidieť. No, to vidieť, no. Víš, čo tam je? A už ťahaj. Spodeme sa. Nekolíš teraz. Divek, ale nesmieš sa tu meliť, lebo mne to všetko trase, vieš? Dimejka, nepočuješ ma? Všetko to bude musieť vyházať preč, keď sa tu takto hoštrneš. Pozri, ak mi teraz zapnúť. Pekne drevo. A teraz sa dívej. To mi zaberie. No, vlastne veľmi takže na trade hodujem s číslom 7, Kurban je Pavel Kybala, Štierneho Balaku, to je Stoprán, pardon, bez prestávu, máme tu koniec aj z Poprána, koniec sa volá Sivu, je tu Štierneho Balaku, používaný na prácu v lese, čiže ťahanie dreva, že sa tak ako vidíte tu podobne len pred, v hore je to ďaleko, ťažšie, nebezpečnejšie, tam aj dole strmými plochami treba drevo sťahovať, treba to niekedy aj odzadu potláčať. Toto je viac menej tak
pre zábavu, ale tiež tú silu, kde konieky to musia ukázať aj zručnosti furmanov a pomocníkov, aby to drevo vedeli si zapnúť, aby vedeli pri dreve presne zastať. Lebo videli ste, keď presne nezastanú si drevo. Štrňáš, kolíšeš mi to tu. Zase sa mu vyplo drevo. To je tiež taký nejaký mumák. Miesto toho, aby to vzdal, lebo vidí, že už aj tak nestihne za 2 minúty. Nevedia čas. Prosím? No však ten rozhodca im hovorí priebežne, že ako to tam vyzerá. Mimo trasy je. Mimo trate nemôžete chodiť, furmani, tam máte tie červené kolíky, to je hranica trate. Ďalší sú tehnici, číslo 6, to je Jozef Dybala. Vidíte, koniec potiahol ďalej, aby mohol potiahnuť druhé drevo, musím drevo čovnú naspäť, lebo nedostane mu reťazka, aby mohol veľmi zapli, aby sme drevá, tak to je tretiemu drevu. Vidíte, je to podobne tiež, močnúčujem. Je to Muránsky Dory. Muránsky konečný podobne tiež. Dobre, vyšľahte mi na takéto práce. Vidíte, že to tam majú aj tyč, ale tyčo konia udrieť nesmie. Hore, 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 udrieť to má po ruke, ale tu na súťažiach sú také pravidlá, že kôň furmana, pardon, furman konia nesmie udrieť. Tyčo môže okolo neho, aby to chcem tyčom zabávať ho na lepšiu robotu, ale udrieť, lebo nie to sú. Ochrancovia, prírodná, zvierat. Ale hore, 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 kde mi to pri tam dostane sú. Bale hodeci, bale hodeci! Bekne, bekne, bože, bože! Bekne! Andelci, pekne! Dobre, andelci, hej! Pekne! Bravo, bravo! Takže... potiahol do cieľa.
za prstisku. Nevládze, zdvihne ruku, končím a hotovo. Jaká je? Nevidela si? A dvihol ruku. Čo ty chceš? To je mladý koník, má 2 roky. Presne, Antice. Peťo, dole je to na potiatice, dole. Ktoré ide prvé? No to je napravo, že stojí prvé. A načo, veď on musí vedieť, že niečo je chýl. Čo mi dajte mojo syna? Kilo mi s tým mám, veď mi mám, bo kilo, veď mi to. Takže na štarte je vody kvôli s číslom 10, Vladimír Lichavčan, Vítov Kňatov. Koník zapá na klip, je to 4-ročný drevec. Kvota používa prevážne na gradu dreva, ale aj na jeho používa aj na svoj polokrátku práce. Teda koník zapnú, keď vidíte ten tým vlastným drevom, je to koník... Vilda! Vilda! Je to zatiaľ kratý kôň. Čo sa bojíš? Dobre, a teraz si zatáča a učíme svetlý koníka. Zdali si ho videla stále v tomto zatieniu, aby sa ti lepšie dívalo. Dobre na tento. Dobre sa ti dívala? Ďakujem. Prosím? No, ale niekto do toho a nesmie si priasť. Ďakujem za slovo pánovi primátorovi Somborovi. Ja by som tam nestala, alebo si... Neboj sa, my sa uneme potom. Pripravuje sa ďalší súťažiaci, číslo 11, je to Ján Tisoň zo Zakameného. Tam to nemusíš čakať. Všetko ten koník príde sem. Koník práve čartuje. Už tu toho máte. Nenokolíka je súta, je to... Nechaj ho nech pekne. Príde sem a on ti bude narastať, narastať, narastať. Prevažne na ťažbu, veľa.
Pozri sa, ako to ide parádne. Dívaj sa, tam máš niekoho do toho. Víš? Krásne. A teraz sa uhneme na bok. Počkej, tamto. Tempo. Tu máš takto. Za mnou sa drž pekne, hej. Potiaľ sa to pláti do cieľa. Teraz nechoď nikde, ostaň tu pri mne. Už oni pôjde okolo nás. Pustite jedno ďalšieho. Vždy, ak sa starka narekala. Vždy, ak sa starka narekala, že chcú koniť. Potiaľ sa to pláti. Do cieľa. Pozri sa, teraz ide sa podere na to krásne. Aj s poldorovcom a prešetričím. A toto podilio, lebo poldorovc, ktorý prišteli do tomboli, Pozri sa, tuto ti ho pritiahneme, takto si ho pritiahneme bližšie koníka, aby si videla, kde je koník. Víš? No, pozri sa, nie je to na tieho. Tu tam vidíme, ako je pri dreve a pozri sa teraz, ako bude utekať. No, vidíš. Ja budem plácať.
Odrúžaj, odrúžaj ako krásny ťa. Keď si nemusela sa tak prčiť len, tak teda sa vytiahnuť vyššie a hotovo. Na štarte máme koníka číslo 2. Dobre, môžeš. A kde ste si drgať? Iba keď budem potrebovať, tak si môžem otočiť, ha? Áno, ale teraz nepotrebuješ. Máš ho tam? Si ho dala preč. Nohy si mu odstrihla. Ja si mu hlavu odstrihla. Teraz ho máš dobre. Dobre. No, vypni. Vypni, už nebude ťahať. Už končí. No, zastav nahrávanie. Čo? Zastav nahrávanie. Mladý tento sa prehľadá. No? Potiahol do cieľa, že bude postupovať do ďalšieho kola. Takže aby ste vedeli pre informáciu, druhý kus mám to aj napísané, toto váži, že všetky tri tieto kusy, ktoré sa budú ťahať, majú spolu kubík 19. 5 rokov a toto je jej druhé žrieba. Vlani bol takisto s takýmto žriebačom tu na, on to viac menej prišiel náš tak zabaviť, ale súťažne aj prvé aj druhé disciplíne. On chová túto kobylku pre zábavu, máme aj jedného žrca, ktorý tu bol Vlani, ako takýto malý žrieček, ktorý je hrotia. Kobylka je hrotia, ktorý by sa mohol vňať pripúžiť, aký bol Silvánom žrecom, ktorý by sa mohol môžiť do rečina, kde sa tam ide. Ďakujem za pozornosť.
Yes.
Ale počujem, taká bielka, ako krásne opierala. Nie, tak nie, áno. A to si mi v kuse tá opierala. A išla aj no. Dobre, Grasťo, daj tam. Prečo je taký nerovný, lebo dostal do ruky kúčko, tak sa divá, že keď o tým kúčkom pôjde šipnúť. Čondri sa, víš, ako si je zvyknutý na to, že ma dožene tak... On ho nešibol teraz, ako ja čímka, len poveda no, neho, ale, to, ale je, bojí sa bitky, lebo ho bije. Taký človek sa nezaslúži. No, vysiť, to máme koník. Nesmíš tým triať. Oh, yeah.
Ešte 3 metre a je v cieli. A neviem, či mu to ešte čas dovolí, lebo na toto má 2 minúty, aby od spodu do hora mohol robiť na tej práci všetko. No, nepotiahol koník až do cieľa, nechýl balovú moc. Meter, meter myslím, alebo meter. Celá dĺžka trate je 57 metrov. Máme to tam tabuľkami označenie. Rozhodcovia to presne namerajú. Na centimeter, možno aj na milimeter. Minút. Abo tisíce minút. Takže tam tie výsledky na rovnú kúru. Ale má dva peto sú tu doma. Ešte raz. Ide! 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 Chytáš ty kurvo! Chytáš! A dávaj! Ide, ide, ide! Dejo! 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 Nádhera, chlapi, nádhera! Dobre. Hej, prepni to tam dole na spodok. My chcete tu mať traktor a nie tu motáť s koniami. Potom to sa kovať a konie. No, ale to skýta, šviča. Či?